Ako prvý pretekár zastupuje pretekár najsilnejší muž Francúzska Pierre Motal. Pierre Motal nastúpi sem na to námestie organizátor podujatia Karpatský vedpeť Ivan Hrihorovský z Ukrajiny. Ivan Hrihorovský, Peter Kúkavý z Trnavy, Slovensko a Erik Krajčovič, druhý zo slovenského kolára. Erik Krajčovič. Čiže pretekárov čaká prvá disciplína tu na námestí, potom sa presťahujeme dovnútra a slávnostne otvoríme celé podujatie. Takže tešíme sa na vás, na všetkých, ktorí ste prišli sem. Máte na to minútu. Na toto podujatie. Môžeš. Pomeď. OK. Pripraviť sa. Pozor. Najprv dvihni. Tie malé kročiky. Čup. Krajčovič. Erik, zatlieskajme Erikovi troška. Áno, Erik. Poďme, Erik. Makaj. Poď. Poď. Máš ešte 10 minút. Ukrajinu získal raz ocenení. Vypraviť sa, pozor. Môže. Ale teraz sledujeme Vulkan výkon. Tak Lukav je 5, poďme do toho. 150 kg jeden úpor. 150 kg. Aby si mal zapísaný výkon. Aspoň dva kročiky, aby sa to mal vody. Dvihni a robota do teraz skočí. Ešte. Máš čas. Máš. Chod za ním. Za ním? No, zvihni to nad ním. Máš ešte čas. Peťo Klukavý. Peťo Klukavý, ideš Peťko, poďme do toho. OK. Nejde, nevadí. Dobre, Peťo. OK. Pierre Motal si zasadí poples, áno. Zatlieskajme 300 kg váha, paprčiach najsilnejšieho Francúza. Pierre, držko, dáš to. Áno, Pierre, ideš do toho. Pierre Motal. Áno, Pierre, zaslúži si poples. Jedinečný pretekár. Vo Francúzsku ťa poznajú, v celej Európe ťa poznajú teraz prvýkrát. A vidíme v Trenčine, ďakujeme ti za našu návštevu a my zatlieskame, Peter vydrž. Jeden Motal sa snaží, áno, nie je to jeho disciplína rokotová, ale snaží sa. Som pána Mareka potom poprosil nášho fotografa, aby mi niečo pekne v angličtine. Super. A tu máme Ivana Hrihorovského. Ivan tu zaber. Výborný výkon Ivan tam a späť Ivanko. 300 kg. Áno Ivan. Ukrajinský syn. Poďme do toho. Ivan povedal, že sa mu tam nikdy nechytí do rúk. Preto je u nás na Slovensku a my mu zatlieskajme, Ivanko. Vynikajúci výkon.
Ivanko Hrihorovský. My sa všetci presunieme dovnútra a pokračujeme slávnostným otvorením a ďalšími... To malo nie komornú atmosféru, ale príjemnú atmosféru. A atmosféra bude taká, ako si ju kto spraví. Dovolte mi, aby som teda aspoň poprial všetko dobré v mene Trenčianskeho samosprávneho kraja, ktorý svojou drobnosťou prispel k tomu, aby sa to dnes mohlo uskutočniť. To znamená pána župana Vašku a ja verím, že sa dnes večer budeme baviť, posedíme, príjemne sa podebatuje a odozdám slovo. A ja poprosím majsterku sveta v silovom trojboji, aby za prvú disciplínu udelila cenu víťazovi tejto disciplíne Ivankovi Hrihorovskému. Majsterka sveta v silovom trojboji. Aťka. My tu máme takéto osoby v druhej disciplíne. Pretekári sa rozcvičia. Budeme sledovať ich výkon. Ich výkon v tlaku na lavičke, ale je to tlak skladov. Takže môžeme troška hrať. Pripravení sú a Peťo Klukavý ako prvý pretekár. Dajme mu fanfári, dajme mu hudbu. Peťo Klukavý má pripravenú kladu o hmotnosti veľkej, obrovskej, sám to neviem zrátať. Opýtam sa Ivanka. Ivanko, koľko máme základnú váhu? 130 kg na opakovania. Rátajme opakovania. Pomôžte mu. Jedno. Rátajme, dievčatá. 2. A zatlieskajme. Stiahno, už to ide. Už to Peťo rozbehol. 9. 10. 11, 12, 13, 15. Peťo, pokračuj, ideme do toho. 16. Berte všetkovi, berte, áno. Ešte sa vás opakovaní, vynikajúci výkon, preto ďakujeme ti. Erik Krajčový, Žerinko, poďme zo srdca, aspoň 22. Ideme do toho. Buďte chlapi na bokoch, aby sa to neprevalilo. 1, 2, poďme do toho, rátame. 4, 6, 7, 8, 9. 10, 11, Počkaj, ideme do toho, Erik sa vydýcha, nadýcha a budeme bojovať. Erik, bojuj! Nejde, nevadí. Krásny výkon, áno, teraz sa pripraví pretekár. Pier Motal. Od tejto našej disciplíne po Pierovi Motalovi. A už tu máme aj druhého v poradí, pretekára Ďuriša. Povedz mi, už rátame opakovania. Áno, rátame, dievčatá. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Poďme, dáš to? Ešte jedno malo byť. Ďakujeme, zatlieskame. Pierre, vynikajúci výkon, áno. 19 opakovaní. A je to náš Ivanko Hrihorovský. Ivanko, poďme do toho. Ivan Hrihorovský. Takže máme 19 najväčší výkon. A uvidíme, čo urobí Ivanko. Ivanko, 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128
Ešte jeden. Víťazom druhej disciplíny tlaku na lavičke bol pretekár Pierre Motal. Zatleskáme Pierovi, ďakujeme za víťazstvo v druhej disciplíne. Môže. Erik Krajčový dáme do slabočko hudbu hrať. Stále hudbička vyzerá Erik vynikajúci výkon. Pripraví sa a už po pripravení áno. Ivan Hrihorovský. 9-násobný karpatský medveď. Ivanko vieme, že má rekord 380 kg, čiže to má krásnu váhu. Vieme, že Erik Krajčovič už dal 350. A to sme pripravení. Peťo Klukavý, vynikajúci výkon, ďakujeme ho za Pierre Motal. Pierre Motal, poprosím, zatlieskáme Pierovi, že k nám prišiel áno do Trenčína, pozrite sa, čože sia Erik Krajčovič. Erik Krajčovič, poďme do toho. Erinko, áno. Dobre. Bomba Erik, ďakujeme. Ďalší výkon. Vynikajúci pretekár, ono skoro všetci títo. A zatleskajme mu. Títo pretekári slovenského pohára 50 kg. Erik aj, áno, vlastne Slovenska do 97, Erik Rovkom Benadíkom a Mimu. Zatleskáme Erikom. Erik, poďme do toho. Vieš, môžeš to dať, Erik. Vynikajúci výkon, Erik. Vlastne ďakujeme. Kľudne, Peťko, áno. Peťo, poďme do toho, ťahaj to. Výborné, Peťko. Bude to cez 300. Koľko naložíme? Ale sa pozerá. Nevadí, Erik má váhu zapísané, ďakujeme. Dajte prvá 300 prekonaná. Bude, je. Ďakujeme, Ivanko. Bože, ja som to včera dal 3 razy, dneska by som... Peťo záber, Peťo Klukavý. Výkon Peťa Klukavého. Pierre Motal. Áno, vynikajúci pretekár, najsilnejší muž Francúzska, pretože mal veľa pretekov. Pierre, výborne, ďakujeme. Áno, OK, Pierre. Takže Ivan Hrihorovský 320. Ivanko, áno, záber Ivanko, zatleskáme. Ivo, ideme do toho, vynikajúci výkon, Ivan. Na 5. Peťo, nejde Peťo, neviem, Motal 330. A zatieskame Pierovi. No, silný chlapák, to je Pierre, ďakujeme. Ivan Hrihorovský. Ivan Hrihorovský, áno, zatieskame. Ivanko, je to tam. Výborný výkon. Pierre Motal. Pierre Motal. Najsilnejší muž Francúzska. Pierre Motal. 360. Ďahaj to, Pierre, výborný výkon. Pierre, ďakujeme, áno, krásny výkon. Ivan Hrihorovský. 360. Ivan, ideš do toho. Výborný výkon, Ivan Hrihorovský. Koľko naložíme? Majstrovstvá Francúzska a uvidíme, kde až posunete túto váhu. Áno, zatlieskame Pierovi. Pierre Motal. Výborný výkon Pierre. A Ivan Hrihorovský. Poprosím viceprezidentku Martinku Urbanovú. Áno, je tu. Ivan Hrihorovský.
Ivan, výborný výkon. Koľko, Ivan? Ajde, 5. Pierre Motal, ďakujeme. Spasíbo, Pierre. Kilogramov pre Ivana. To je jeho osobná 80, zatlieskáme Ivanovi, áno. Rekord karpatského medveda. Ideme do toho, poďme, zatlieskáme, áno. Výborný výkon. 380 Pierre Motal, áno. Sústreďme sa na jeho výkon a dáme mu potlesk. Pierre, ideš do toho. Hudbu naplno, áno, hudbu. Hudbu naplno, Pierre Motal. Ideš hore. Áno, môže opakovať. Poprosím, hudbu naplno, dodajme energiu. Pierrovi, Pierre. Uchop to do tých silných francúzských paprč. A ideme hore, Pierre. Ideme do toho, áno. Pierre Motal. Ide hore, áno, áno. Je to tam. 309, ideme do toho, Ivanko. Zatleskáme Ivanovi. Poďme, Ivan, do toho, Jožko, tlieskame. Ivan Hriorovský! Poďme, Ivan, ráno, záver! Nejde, nevadí. Pierre Motal. Fanfári pre Pierra Motara za víťazstvo. Gratulíčen, 390 kg. Pierre, gratulujeme. Fanfári neboli, neviem, čo sa stalo. Erik Krajčovič, váha 320, držanie bremena na čas. Check for the two first guy. When I have 23, you can say, okay, stop. You understand? Erik Krajčovič, plieskame, zatleskame, pretože 320 kg od zeme odlepil. Za mŕtvý tam to nedal, ale vidíte, že toto je váha, ktorú zdvihol, 320 kg. A beriame čas. A pozbudíme, zatlieskáme Erikovi. Erik, dávaj, vydrž. Vydrž, Erik, pôjde to, áno. Erik Krajčovič. Erik, záber. Erik je v tejto disciplíne veľmi dobrý, takže môžete merať sekundy, ale minúty. Môžete Erikovi merať a hádajte, koľko udrží Erik. Majster Slovenska do 90 kg. No, ešte utrpne. Poďme. Dobre, je to tam. Erik, ďakujeme, čas. Takže Peťo Klukavý má to v svojich silných rukách. Peťo. Keď tu ide čas. Keď to odlepíš, zapnú sa spodky. Teraz to, prepáč. Peťo, zaber! A ideš a držíš, Peťo, držíš. On tú spasenú držíš. A my mu dajme potlesk Peťkovi. Peťo si to zaslúži. A my ti, Peťko, držíme palce. Zaber, Peťulo, zaber. Poďme do toho. Držíme. Peťo Klukavý. Poďme záver, Peťka, je to tam, dobre, nevadí, Peťko. Áno, Ivan, je to len 320, veď si potiaľ 380, chlape mizerný, záber. A držíš. Ivan Hrigorovský, áno. Ivan Hrigorovský, karpatský medveď. 25. 30. Záber. Drž ešte, pod Ivankou.
Štyridsať 50. 51. 40. Pierre motor! Pierre zaber Pierre! Áno! Pierre motor! Pierre motor! Vydrž Pierre, vydrž! Koľko má sekúnd? Marek, prelož mu, hovor mu čas. Čas, Pierre, drží. 35. 35. Je lâcherai pas, putain. Je lâcherai pas, que je lâcherai pas. 40, yes. Pierre Motal bojuje o víťazstvo Karpatského medveďa. Pierre Motal. Áno, Pierre, áno. Gratulujeme. Pierre Motal. Víťaz disciplíny držaní závažia. So congratulations for the winning. It looks like you can hold it even for 10 seconds more. How would you like? I am very happy because Ivan is old, guys, and it's not a model, but it's he's very strong for 50 years old. So I hope, because of me, I am 36, and I am sure I would like to be strong than Ivan when I the same age. Takže som veľmi rád, že sa mi podarilo vyhrať a chcem vzdať hold Ivanovi, pretože Ivan v 50 rokoch, že dokázal takéto niečo a že takto silný, tak Pierre má 36 a dúfa, že v jeho veku bude zvládať takisto takéto výkony. Čiže vážení diváci, poprosím fanfári pre pretekárov. Takže na 4. mieste Erik Krajčovič. Erik Krajčovič, cenu dostáva pán poslanec a naša fitnesska. Na 3. mieste máme pretekára. Áno, vážení diváci, je to náš slovačiský reprezentant Peter Krukavý. Fanfári. Gratulujeme, Peťko. Cenu dostáva majster sveta Trepe, Matko Maradí, naša fitnesska Martinka a náš poslanec. Vynikajúci človek, ktorý nám už roky drží palce. Áno, Peťo Krukavý. A už tu máme za druhé miesto. Za druhé miesto tu máme, vážení diváci. Na druhom mieste 9-násobný karpatský medveď Ivan Hrihorovský. Ivan Hrihorovský, ktorý chcel zvíťaziť, pretože už 54-ročný muž, veterán, ktorý vydržal toľké roky dvíjať, chcel sa stať 10-násobným karpatským medveďom, ale a chcel skončiť svoju pretekárskú kariéru, ale musí ešte rok vydržať, aby ten 10. ročník zvládol. Čiže, Ivanko, musíš vydržať ešte na budúci rok, možno zvíťazíš, keď nám to tu Pierre Motal nedomotá. Čiže, áno, vážení diváci, je to tak. Druhé miesto Ivanovi Hrihorovskému. No a za prvé miesto, vážení diváci, sme radi,
že ho tu máme, že prišiel medzi nás. A poprosím fanfári Pierre Vozal, prvé miesto, víťaz Karpatského medveďa. Vozal, áno, je to on, Pierre, ďakujeme, veľmi ti ďakujeme. No ja poprosím ešte jedno krásne ocenenie. Ďakujeme vám všetci, neodchádzajte, zostaňte tu, máme sa o čom rozprávať. Ďakujeme a ideme papať.